celý život ten ďalší abstinenský takýto? Máš na to síl? A keď si človek kľakne v tej pokore na kolená, zrazu vidí niečo úplne nové z tej blízkosti, tak vidí veci, ktoré, keby sa na ne díval z vrchu, by iba zašliapol. Straty a nálezy. Alkoholik, ktorý abstinuje, stráca barličky drogy a úporne hľadá väzby, sily, ktoré ho pripútajú k abstinenskému životu. Musí nájsť svoju vlastnú cestu k triezvosti. Keď som začal ako veľmi mladý človek, skoro chlapec, a môžem povedať, že tie prvé dotyky s alkoholom prinášali mi pomerne veľmi silné zážitky, v tom zmysle, že napríklad alkohol ma odväzoval, že som sa teda vedel tak úplne uvoľniť, nielen na zábave, ale v bežnom styku. Ľahšie som navizoval kontakty. Dokonca som mal vtedy pocit, že mám schopnosť akože tvoriť, že teda vytvárala úplne nový rozmer kreativity. Písal som vtedy básne a tak všetko bolo ružové. Samozrejme, život postupoval ďalej. Ja som si vôbec neuvedomoval, že alkohol vlastne tu zohráva úlohu určitého impulzátora alebo určitého pomocníka, ktorý mi pomáhal zlepšovať určité vnútorné nedostatky. Bol som dosť zakriknutý chlapec, akože, mal som plno mindrákov a teraz s tým alkoholom sa krásne žilo, že bol som rozšafný, mal som plno kamarátov. Tým, že som sa ešte viacej namontoval na alkohol, vôbec som si neuvedomil, že ja vlastne idem už do nejakej takej chorobnej závislosti na alkohole. Všetko sa to odrážalo v rodine. Začali konflikty. Zaujímavé, že v práci zatiaľ som konflikty alebo problémy nemal, pretože to som si vedel regulovať, že treba sa vypilo večer, sa zabudlo niekde v krčme, ale ráno sa normálne šlo do roboty. To bola tá ešte taká akože celku nie veľmi zlá fáza, ale vlastne kráčal som úplne ako slepý do toho osudu alkoholika. Pretože prišli ďalšie problémy so ženou. Som cítil, že manželka je neurotická, že ja vyrývam. Vlastne to už nebola komunikácia, to už bola hádka. Z hádky to prešlo do úplne takého vzájomného týrania. Ja som tak nejako strácal vôbec schopnosť nejak reálne tak ako viete, tak som si vzdychol, pretože že mi je to strašne tak akože vlastne ľúto, lebo prišiel rozvod, potom stupňovanie pitia, odišiel som do robotníckeho povolania, tam sa ešte viac chlastalo a teraz už vlastne to pitie prechádzalo do takej úplne chorobnej reaktivity. Nenávidel som napríklad ľudí. Mal som už vážne nepríjemnosti. No a rodina, pravda, zhrozená, hľadala nejaké východisko, pretože aj rodina sa odo mňa odklonila. Človek zostal úplne s tými problémami sám. Dobrý deň, pán Marianik. Dobrý deň, pán. Zdravím vás, ja ďakujem odkrát. Výborne, ďakujem vám. Boli dobré? Dobre. Tod. Áno. Keď budete tak láskaví, ale som si ešte prosil. Prvou podmienkou k tomu, aby sa človek zmenil, musí sa poznať. A keď viem, aký som a som úprimný k sebe, som dospel k objektívnemu pohľadu na seba, tak môžem tiež vedieť, čo ešte môžem v sebe zmeniť, čo je dobré, čo je zlé, čo vadí, čo prekáža mne, čo prekáža druhým. Prvý krok, ktorý som urobil k tej vnútornej seba úzdrave, bolo
bola myšlienka, s ktorou som sa stotožnil, že som alkoholik. Som alkoholik. Či sa mi to ľúbi, či sa mi to nelúbi. To pripomínanie, že som alkoholik, že som abstinujúci alkoholik, je veľmi obťažné, pretože to človeka zbavuje v prvých rokoch napríklad sebaúcty. Nemôže to nikomu povedať, pretože by ho spoločnosť vysmiala. Ale on to musí v sebe nosiť, on to musí v sebe držať, on musí o tom stále vedieť. A v tom je naozaj tá ťažkosť tohto stavu, lebo to je úplne nový stav duše, nový stav osobnosti. Som abstinujúci alkoholik. Alkoholizmus vlastne znamená hlboký pád do priepasti a do priepasti času, vzťahov. A teraz, keď človek začne abstinovať, keď sa mu otvorí nový horizont pre myslenie a vzťahy k ľuďom, tak vlastne všetko to, čo porúcal, si musí znovu začať pekne kamienok po kamienku budovať. A to je jeden z takých paradoxov alkoholizmu, že stratil závislosť človek a získal vlastne nie úplnú slobodu, pretože v interpretácii mnohých sloboda znamená, že si môžem robiť, čo chcem. Sloboda je vlastne veľká disciplína. A mám taký pocit, teraz po tých 17 rokoch, je ten pocit úplne totálny, úplne absolútny, myslím po 17 rokoch abstinencie, že sloboda, ktorú som získal, je vlastne obrovská zodpovednosť. A tak sa vlastne naplní istý taký sen, skrytý sen, ktorý som sníval počas liečby, že už nič v živote, keď nedosiahnem, len to, že budem človekom, že budem dobrým človekom, tak vlastne nebudem zbytočným. Ale to najkrajšie, čo som ja získal, to je niečo tak neopakovateľné, niečo tak hlboké, že je to hodno tak nejako teraz spomenúť. Tak ešte mi dovolte chvíľku, aby som hovoril. Mám 90-ročnú mamu, za 2 mesiace budem mať 90 rokov. Za posledných 10 rokov prekonala mozgovú príhodu, dostala sa z nej. Samozrejme, s mojou pomocou, pretože som ju rehabilitoval, mesiac som si zobral neplatené voľno, aby som ju mohol opatrovať. Potom si zlomila krček na stehnej kosti. Lekári už hovorili, pán Mári, nezmierite sa, tu obyčajne 90% takých starých ľudí zomiera na zápal plúc. Prežila aj toto a teraz chodí o barličkách, o barle a ja tam chodievam za ňou. A v jednom takomto okamihu, to je tiež povinnosť, to je tiež ten pocit, ktorý som pred chvíľou spomínal, zodpovednosť za niekoho, zodpovednosť za matku, ktorá má 90 rokov, je bezmocná. A samozrejme, nie vždy, sami to tiež musím spomenúť, že občas som mal také chvíľky, že si povedal, ale čo, babka je dobre, nejdem za ňou. Nechce sa mi. Tak to človek musí vylúčiť z toho svojho slovníka. Jednoducho povinnosť je prioritná. Nič nad ňou nestojí. A zrazu som si uvedomil, že vlastne ten náš vzťah medzi matkou a mňou sa zmenil. Že ja som sa stal vlastne, ona je tak bezmocná, tak ma očakáva a tak nohy jej musím ju umývať tak, ako ma ona kedysi umývala. A tak ten náš vzťah sa zmenil. Ja som sa stal rodičom a moja mama, 90-ročná, sa stala mojím dieťaťom.
Juraj Mariani nachádza svoje nové istoty až po 3. liečbe. Určitý čas bol laickým terapeutom, doteraz pracuje v klube abstinentov. Vie, že keby zabudol na svoju minulosť, bol by znova ohrozený. Vidím okolo seba veľa ľudí, ktorí už majú problémy s alkoholom. Vidím to na ich tvárach, vidím to na ich správaní. Zničujúce je to v tom, že sme bezmocní. Nemáme právo predsa osloviť človeka, Mišo, Fero, Ďuro alebo niektorú ženu. Daj si pozor, prepínaš to, veľa piješ a uvedomuješ si, aké nebezpečenstvo z toho vyplýva. To by jednoducho títo ľudia neprijali. Ako náhle sa človek ocitne v tejto situácii, že už nezvládne svoju rozvíjajúcu sa závislosť na alkohole, spoločnosť samozrejme mu dá možnosť, aby sa liečil, ale treba si uvedomiť, že tieto možnosti už nie sú také ako za totality, že keď si sa opil, tak teraz ťa poslali na liečenie prvýkrát, druhýkrát a častokrát sme sa stretávali s prípadmi, že bol 7-krát na liečení, 8-krát na liečení, tak to v tejto novej spoločnosti jednoducho je vylúčené. Ja som povedala, že ste ma pozvali. U nás pri liečebni funguje také zariadenie, tomu hovoríme A-klub, alebo klub abstinentov. Veľmi radi sa tu stretávame, veľmi radi sem ľudia, ktorí sa držia, chodia. Vyjadril to krásne jeden náš klubista do takého pregnantného slogamu, že potrebujem prísť znovu do klubu na konci toho mesiaca, aby som si dobil baterku. No, ja sa nemôžem sťažovať, deti mám zlaté, dobre sa učia, ale horšie je to v robote. Proste ja som stratila funkciu po liečbe a teraz proste každý si myslí, že som taká diera, že môžu so mnou látať všetko, alebo že si môžu všetko dovoliť. To ako? Neviem, ako to bude ďalej proste. Ale v robote to veľmi zle znášam. Také všelijaké narážky. Niekto si myslí, že keď bol liečený na psychiatrii, tak už nie je človek, alebo taký menej cenný si myslia, popri tom nepozerajú na tie kvality, že keď aj človek je liečený, ale že niečo v sebe má, že má aspoň záujem o tú robotu. Zlé je to. Deti to nejako poznamenalo toto všetko? No, na to si musím dávať pozor, aby to deti nepoznamenalo, ale mne to už teda výsostne lezie na nervy. Ty si mi vôbec nenapísala, že si mala recidívu. Nenapísala. Bála som sa. Bála si sa, prepáda. To je prvý krok, keď Bála som niečo... sa všetkých, ani Sentešiavu som nezavolala. Ale my sme niečo tušili. Ja neviem, či o tom vieš, že sme... Také nie, že sme o tebe hovorili, ale nie ohovárali. Rozhodne neohovárali. Sme uvažovali, prečo netelefonuje, prečo sa neozýva. A keď si telefonovala, tak si mala taký čudný hlas a to všetko v nás vyvoláva. No, vieš si predstaviť, že nie je to za to dobré. mňa aj navštívili 5. Áno? Maria. Ale až teraz naposledy? Pred mesiacom. No. Tak lebo sme na poslednom klube o tomto hovorili. Chcela som prísť, ale... To je úplne strašné, keď tak ako minule, čo ja viem, Jana a teraz Karol, tak po 5 rokoch zlyhať a pritom sa dostať do takej situácie, že všetko odmieta, je odpore, dokonca aj voči tým, ktorí mu pomohli. To je neuveriteľné. Že tento pocit, som abstinujúci alkoholik, alebo som, neviem čo, to si držíš v sebe? Áno, samozrejme. Pretože keby som toho nebola vedomá, to by sa mi nedarilo. Preboha, týmto vedomím viem prekonávať tú spoločnosť, v ktorej som v každodennom styku. Vieš, že pri mojej funkcii musím aj tam sa obrátiť, kde sa pije. No, sú ľudia, ktorí to nedokážu zobrať ako, hej, že povie som abstinujúci alkoholik a každý sa pozrie, ako že je to niečo zvláštne a mne svojím spôsobom to aj vyhovuje. Či ťa to príliš nerozvracia? No tak tie večery ani nie, pretože ja mám stále ako po roboty, ale dosť problematické sú sviatky, keď sú už vtedy pociťujem, že niekto by pri nás mal byť, že nám niekto chýba.
ale ten pocit samoty, ozajstný pocit je príšerný. Dá sa to obísť, pretože vtedy sa snažím napríklad, vyťahnem papier, idem na komu napísať, alebo zavolám niekoho, že proste preklenem. Predtým, veď ostala som sama. Nie? Medzi ľuďmi ja som bola sama. Že teraz viem, že jedna skupina ľudí, pri ktorých nebudem sama. Môžem rozprávať, môžem sedieť ticho a budete ma chápať. Krátko, stručne, tak sa ti darí teraz. Predstav si. Myslím, že skoro všetci poznajú, tak mesiac som doma po tom mojom zlyhaní. Takže celkom ako normálne. Necítim nejaký rozdiel, ako to bolo predtým, ako to je teraz. Ja som, takže som nikdy nemal problémy so začiatkami v abstinencii. U mňa to vždy príde tak po 2 rokoch. U mňa to vždy príde až vtedy, keď už je mi ozaj, jak sa povie, že dobre. Neviem sám, čím to je, no budem si myslieť dať tentokrát väčší pozor. Mám strach. Stále mám strach a veľmi často si predstavujem to, že ako to bolo predtým, keď som ja zrecidovala. Že to bolo strašný život. A predsa som sa znovu vrátila k tomu alkoholu a myslím si, že k alkoholu som sa vždy vrátila vtedy, keď mi bolo najlepšie. Hovorí sa, že keď je pocit dobre, že idem tancovať na to. Ja som bola jedna z tých skutočných, ktoré išli tancovať na ne. To volám Zabiela a v apríli som dosiahol 70. rok svojho veku a 6 rokov abstinujem. Najkrajšie roky sú od 1. apríla, kedy som začal abstinovať. A máme aj psíka jedného a druhý sa na prikmotril, no to je radosť ozaj sa pozerať, že taký úprimný môžu byť len zvieratá a psi. Predtým sme nikdy nemali, ale čo som si zakladal na tom, že kamaráti z Mokrej štvrtí, na tých sa dá spoľahnúť, jeden za druhým sklamali, aj iní sklamali. Častokrát si dávam otázku, v čom je podstata vôle. A tak si spomínam na jeden prípad pred mojou poslednou prednohorskou liečbou. Vtedy som už 18 mesiacov abstinoval. A prišla situácia, že som mal niečo vybaviť. Ja som vedel, že to nevybavím, že od toho utečiem, aj som od toho utiekol. A ja som vtedy našiel jediné riešenie v tom, že som vybral fľašu a nalial som si štamperlík, jeden, že čo sa deje, nič sa nedieje, druhý, a teraz už som začal mať veľké ramená a začal som už rozmýšľať ako alkoholik a nešiel som tú vec vybaviť, potom som len kdesi blúdil po meste, stihol som sa ešte aj pobiť a teraz ráno som sa zobudil celý krvavý, mama nado mňou s hrôzou v očiach a pred domom už sanitka. A ja som si vtedy tiež s hrôzou uvedomil, že vlastne som, či sa mi to páči, či sa mi to nepáči, alkoholík ako vyšitý, ako Brno. Mám tu jeden citát. Poznanie života sa dosiahne iba utrpením. A mám taký dojem, že tento citát povedal Dostojevský. Ale keď sa spätne ohliadam na začiatky svojej abstinencie, tak si uvedomujem, že som preciťoval veľmi intenzívne vnútorné pocity utrpenia. A teda, že ako keby to nové, čo sa v človekovi rodí, pretože to staré odchádza, tak je to akože v tej evolúcii, že to zanecháva také hlboké bolestné stopy. A tento proces, ktorý človek prekonáva, ten je, zdá sa, nutný. A človek si to utrpenie nesmie príliš testovať, ale nesmie ho ani príliš podceňovať. Jednoducho ho musí prijať.
Alkoholík je v istom zmysle neprítomný v reálnom svete, pretože žije niekde inde. To rozhodnutie budem abstinovať, to je vlastne tým prvým krokom k tomu, aby sa človek vrátil znovu do krajiny, znovu k ľuďom, znovu k láske, sám k sebe. Každé ráno pozdravím slnko. Tento symbolický pozdrav znamená vlastne nádej, že deň, ktorý začína, prežijem dobre, prežijem užitočne svoj, ale aj prospech iných ľudí. Tým, že som prijal pokoru ako východiskový bod svojho vnímania samého sveta a sveta okolo seba, súčasne som sa naučil byť vďačný za každý jeden dobre prežitý deň.